1. Vítajte opäť pri seriáli Oko. Dlho som to nenatáčal a dneska som tu s mojím kamošom Timom. Na prespanie! A dneska sa naučíme, ako správne jazdiť na hoverboarde. Čiže na tom hoverboarde si zajazdím aj ja, ale chceli by sme vám ukázať jednu takú ukážku, že keď ide človek strašne rýchlo, počkaj. Že to začne pípať. Počkaj, tam ide auto. Odoriti. Poďme radšej na bok. Odbača? Ne, neodbača. Odbača. Pohode zatiaľ. Počkajte na to. Ja som hroch a preto nemám chlobo. Dobre, čiže pozrite sa na to pípnutie. Počkajte. Poď za mnou. Počujete? Moc rýchlo. To je pre bezpečnosť. A pozrite, aký mám pekný k tomu ovládač. Ty robíš reklamu, vieš o tom? Viem. Reklama na hoverboardy. Ale to nie je reklama, to je seriál. Oko! Dobre, môžem si zajazdiť aj ja? Áno. Budeš to kamerou, lebo... Jubi. A chcete vidieť moje triky? Jubi. Pam, pam. Uhu. A není to vôbec nič ľahkého. Dobre, tak tu máš kameru, tu máš moju kameru, teda vlastne mobil. A pozrite sa na núba. Pozor, máš to naopak. A musíš ma natáčať. Ahojte, to som ja. Dobre, No, poď. musíte sa namieriť, kde sú LED svetla. Musia byť vzadu. Takže sú to. Dobre, to je dobré. Čiže stojím. A musí byť baterka, musí byť toto ukázané, táto batéria vždycky na ľavej strane. A hento, keď tam si stúpnete, tak vám to proste žiarovku vám zapne. Drž sa. No, a ideš. Dobre, že vítajte opäť pri seriáli Oko. Ja v moje oči. Pozrite sa. Poďme spolu. Zase zapípaj. Či ty sa bojíš ísť moc rýchlo? Áno, lebo potom som začne troška hádzať. Nezačne, to je normálne. Ja som troška chudší ako ty, vieš. Aj, otoč sa. Počkaj. A skús spraviť ten trik s otočením. A rýchlým. Baby, when I'm ready. Trošku rýchlejšie. Je to Teraz dosť neviem pomalé. zastaviť, bravo. Čaute. Čauko. A ideme naspäť. Hoci svoj hoverboard nemám, som od Tima, môžem to skúsiť. A za chvíľu ho dostane na svoje národky. Potom si zajazdíme spoločne. Bude nové video. Moje nové video. Keď budeme natáčať spolu. A ďakujem za 15 odberateľov. Áno, veľmi vám ďakuje. A tí, čo mu dali strašne veľa dislajkov, čo sú jeho spolužiaci, dávajte si na mňa pozor. Áno, teraz prichádza chvíľka Timová pomsta na hoverboarde. Bom, bom, bom! Len čo zostupí. Nebolo to až také hrozné. Pomsta na hoverboarde. Nebojte, toto bude ľahká pomsta. A potom vám dám cukriky, ak ma niekedy prídete navštíviť. Neukazujem moju adresu, nedostanú cukriky. Adresa bude v popise. Dojdi, no uhni mi ty hoverboard sprostý. Nesprostý, však ťa baví. Pohode. Pôjde. Dobre, pomsta na hoverboarde. Ďakujem ti, Timo, za obroviďanskú pomstu. Pomsta je sladká. Dávajte si na mňa pozor, fakt. Tam tí pretekajú No asi. a mne mrznú ruky. Jubi. A ukážeme vám zatačku s hoverboardom. Len pre informáciu, hoverboard nemá smerovky.
Ale niektoré majú tie bezpečnejšie. Aha, takto sa dá otáčať. Alebo takto. Nie, choď tam, čo je tá zakrúta. Áno. A potom, keď chcete spraviť otočku rýchlu, Jupi. a daj tam tie zvuky. Paparapa. Ten najlepší. Natáčam to zase s mojimi zvukovými efektami tuto vo vrecku. Tuto. A pozrite sa, jak mi tie ruky mrznú. Ukáž, môžem mačkať ja zvukové efekty. Otestujem. Mačkaj mi do vrecka. Niečo skúsim. Prachy! Dobre, vždy, keď budete náhodne vyberať zvuk, vždy dostanete love. Jasné. Ako ja. Love, best ever. Môžem si ešte zajazdiť, človeče? Kľudne. Počkaj, dojdeme na hlavnú stanicu. Příští zastávka Timov Dům. Toto video nazvem Čo nerobiť pri hoverboardovaní. Áno, to je ono. A hlavne pri hoverboardovaní si dávajte pozor. Hlavne ak ste nováčik, si dáte chravníče. Hoverboard je veľmi ťažký a tu máš kameru. A hoverboard? Toto je ukážka, ako na hoverboard dávať pozor. Ideš, David. Pozor na to, aby si sa nezgebol ako ja. Áno. Ja už som síce v tom profík, ale moc mi to nevyšlo. A predstavte si, že práve dneska sme ho dostali. Nie práve dneska v tom videu, čo teraz pozeráte, ale práve dneska, že ako teraz, práve v tomto dni, v tomto týždni, to je jedno. Áno. 4. novembra 2016, či 17 už je? 2016. 17 bude za chvíľočku. Za chvíľočku budem mať aj Timo narodky. Jupi! A to som dostal k tomu, ten hoverboard som k tomu dostal. No, je to prča. Ale on má 1. decembra. Áno, ale no však... Ne, môžem dostať skorej darčeky, ne? Však to sa dá. Áno, jedine z príbuzných a také, však to je normálne rodinná oslava. Toto som dostal od mojich rodičov a tak, brata. Tak, art a tak. Brat do toho ničím neprispel. Je dobrý, lenže... To prvý deň a Timo to hneď rozbil, ako ste videli v ukážke, čo nerobiť. A ešte som to nerozbil. Jau. Mám to s bleskom nastavené. Vlastne, jak sa to približuje, či vzdialuje? Vzdialuje? To je jedno. Normálne takto. Teraz je to moc približené. Je dobre, teraz je to dobre. Nepočkaj trošku priblížiť. Tak, stačí. Hele, ty si niekde v temnote sa stratil. Dovidenia. Ale za to ti vidíme spodok hoverboardu. To je veľmi dobré a inteligentné, že to takto vynaliezli. A chcete počuť príbeh toho, kto vynaliezol hoverboard? Vraví sa... Reklama, to je reklama. To není reklama. To je reklama na terénny hoverboard. Nie, to není reklama na terénny hoverboard. To sa možno stalo a možno nestalo. Že ten, čo vymyslel hoverboardy, išiel na svojom terénnom hoverboarde popri skale a potom spadol zo skaly. Dan, dan, dan! Im tu horory budeš rozprávať. To není horor, to sa žiadne 7-ročné decko nezlakne. Áno. Toto je video pre 7-ročné deti? Že vraj
natáčam pre 7-ročné deti. Neviem, či by sa náhodou toho Sofia nezľakla. Nenatáčaš pre 7-ročné deti, toto sú v pohode videá. Keby ste videli niektoré videá, ktoré niekto natáča, tak oni tam tancujú, že everybody dance tam. Ty si nevidel moje videá. Ja som tam natáčala so 6-ročnými deckami. Like you. Like it. A daj niečo vtipné! Zvukový efekt! Ďakujem, že mám 15 odberateľov. Ideš ty natáčať. Dobre. No poď. A ukončíme video. Ale ešte nie. Ešte na záver vám dáme. Nie, už musím končiť, mám 19% batérie. Tak nič. Dovidenia! A potom vás uvítame aj v ďalšom seriáli. A náš normálny záver. Seriál Oko sa s vami lúči. A počkaj, dovidenia. Ešte im chcem ukázať na záver točenie. Seriál Oko sa s vami lúči. Dovidenia. Oh yeah. Dovidenia. No už